Súťaži v love kapra počas 7 dní. No, ešte děláme oběd. Tohto roku napíše rybárska súťaž Zemplínský kapor už svoju 16. kapitolu. Pošli další takového. Zo Zemplínskej Šíravy Vladimír Bučko, televízia Markíza. Viac ako 2300 kilometrov cez hrebene viacerých pohorí. Radosť aj trápenie, úžas aj strach. 5 slovenskí milovníci diaľkovej turistiky sa koncom júna vybrali pešo pokoriť celý karpatský oblúk. V týchto dňoch sú už na Slovensku a približujú sa do cieľa na hrade Devín. Tieto nohy, ale o 40 rokov mladšie, karpatský oblúk už prešli. Iniciátor výpravy a jej vedúci 68-ročný profesor, politológ, spisovateľ. Vtedy sme išli do veľkého neznámeho a po tých 40 rokoch zase obavy sme mali z toho, že sme išli zase do známeho. S výnimkou mňa, všetci ostatní členovia sú noví. Od srbského mesta Niš, dlho cez Rumunsko, pohoriami Ukrajiny až k hradu Devín. Denne prejdú 15 až 30 kilometrov. Teraz ich zdržuje dážď, ale dlhšie to boli horúčaví. Teploty vo výške 2000 metrov na 34 stupňov nás strašne vysilovali. V podstate my sme si nemohli dovoliť 10 litrov vody niesť. Čo sa týka prameňov, tak to bol väčší problém, pretože bolo sucho. Čo nekúpili v dedinkách, v obchodoch, im do asi 20-kilových batohov pomáhajú všade doplňať podporné skupiny. Už to nebolo nejaké obrovské množstvo, ako pred 40 rokmi, ale skôr to boli také špecifické doplnky. A ešte dostaneš aj klobásku, počkaj. Aj takto sa podelili. No toto bol jediný príjemný zážitok s pastierským psom z východných Karpát v Rumunsku. Zatiaľ to nerozhodné, každý drží svoje pozície. Posily prichádzajú. Bolo veľmi dôležité, aby sa išlo pospolu, hlavne cez tie oblasti, kde bola veľká koncentrácia psov. Pastieri boli rôzni, niektorí nám pomáhali a niektorí si svojich psov, ktorí nás obklúčovali, vôbec nevšímali. Pre nepresné mapy a chýbajúce turistické značenie tu aj blúdili a hľadali bez chodníkov, ako sa dostať do cieľa. No keď Rumunsko opúšťali, obavy vystriedal úžas v drevenom kláštornom komplexe v pohorí Maramureš. Je to naozaj geniálne ľudské dielo. Na Ukrajine zažili iný druh úžasu. Pre vojnu ich aj častejšie kontrolovali rôzne zložky. Keď sme zišli do dediny si niečo nakúpiť, tá dedina nemala chlapov od 25 do 50 rokov. Slovensko, tak toto sú naše posledné kroky na Ukrajine. S otlakmi, boľavými nohami i plecami od batohov kráčajú slovenskými karpatskými horami už iba traja. Po takmer 90 dňoch prídu v nedeľu na koniec cesty na hrad Devín. Mario Kermiet, televízia Markíza.